Krásny večer, sledujete Na hrane. Odišiel z Oľano, no ostal predsedom poverenej vlády, menšinovej vlády, ktorá tu mieni byť dokonca až do konca septembra. Čo mieni urobiť pre ľudí práve do tohto septembrového volebného termínu? A nie je mimochodom čas na úradnícku vládu a predčasnejšie predčasné parlamentné voľby? To všetko sa dnes opýtam už predsedu demokratov. Eduarda Hegera, vítajte, pán premiér. Dobrý večer, prejem, ďakujem za pozvanie. A zároveň predsedu demokratov. Pán premiér, toto je asi posledná príležitosť, kedy tu budete sám, pretože sa budem pýtať práve na také tie vaše stranické otázky a aj vládne. Už teda do volieb asi budeme očakávať skôr duely, takže to je taká informácia aj pre vás divákov. Dámy a páni, samozrejme sledujte aj naše noviny.sk, noviny.sk, podcasty, náš Instagram, Facebook, Na hrane TV Joj a píšte nám otázky prostredníctvom slajdu na www.joj.sk a práve odpovede na vaše otázky sa dozviete o 22:30 približne na JOJ24, kde ich odvysielame. Tak, to sú základné informácie. Pán premiér, Igor Matovič pred niekoľkými hodinami urobil tlačovú konferenciu, kde vysvetlil, že teda nie ste jeho bábkou a že máte nejaký podiel samostatnosti. Tak nech sa páči, vypočujme si Igora Matoviča takto hneď na úvod. Ak by som bol autorom demokratov, tak by sa volali inak, mali by iné logo. Boli by tam určite iní ľudia. Na 100% by tam nebol pán Káčer, ktorý vyvoláva nevraživosť voči našim susedom. Na 100% by tam nebol pán Hirman, ktorý exemplárne zlyhal pri zálohových faktúrach pre 100 000 podnikateľov. Na 100% by tam nebol pán Kolár, ktorý za necelé 3 roky dokázal rozbiť 3 strany a tú poslednú v podstate ešte predtým, ako vznikla. No, pán Matovič síce mal také video, že hrajme fair play, ale v podstate po 48 hodinách od vzniku vašej strany, alebo od ohlásenia vzniku vašej strany, lebo technicky vzaté ona ako keby ešte pod názvom Demokrati neexistovala, tak vás Igor Matovič kritizuje. Toto sa vám ako počúva? Tak, jak ste povedali, vyzerá to tak. To znamená, že váš bývalý stranický šéf vám takýmto spôsobom naklada takúto spršku kritiky a vy to beriete, že je to úplne v poriadku? Vám to neprekáža? Vy si necháte takýmto spôsobom, necháte sa takto zaúškovať aj ďalej? No, hlavne ja sa idem sústrediť na vlastnú víziu a to je to, čo chcem ľuďom. Ja chcem komunikovať s voličmi. To je pre mňa úplne kľúčové. Preto sme aj predstavili našu víziu, ktorá má byť politika slušnosti, odbornosti, a konštruktívneho dialogu a vzájomného rešpektu. Myslím si, že to je to, po čom je dopyt dnes na Slovensku. Takže, a samozrejme, som pripravený na ten politický súboj, ale určite budem presadzovať politiku slušnosti a odbornosti. To je jedna vec, politika slušnosti. Druhá vec je, že od stranického predsedu by sa očakávalo, že bude chrániť a brániť nejakých svojich ľudí. Tu ste dostali spršku kritiky na adresu vašich ministrov. Už nehovorím o kritike bývalého ministra Lengvarského napríklad, ktorého opakovane kritizoval pán Matovič. Ale toto je výmena názorov napríklad s pánom Hirmanom. Aj pán Matovič, aj pán Hirman boli včera a dnes našimi hostiami v Analýzach 24. Nech sa páči, to je malá ukážka konfliktu. Edo Heger sa viacej upol práve na takýchto ľudí, podľa mňa, ktorých bolo treba čím skorej z politiky dostať. A keby, že tam vyskladával na schvál takých ľudí, čo najviac nenávidia Matoviča. Tento pán zlyhal politicky. Tú dôveru, ktorú dostal, jednoducho premrhal. Ja osobne si neviem predstaviť túto spoluprácu. Aj to, čo som zažil ako minister s pánom Matovičom, ako ministrom financií, aj osobne. Bol som svedkom, keď pán Hirman si válal šunky 3 týždne na Havaji a keď Edo Heger za neho robil robotu a nadával na neho. Je exemplárny diletant. Robili ste robotu za pána Hirmana a nadávali ste na neho tak, ako o tom hovorí Igor Matovič? Toto nie je len o tom, aby si tu dvaja ľudia nejakým spôsobom vysvetľovali nejaké to, ako som spomínala, zaúškovanie, ale naozaj aj také vykolikovanie si pozícií, kde vlastne ste, lebo ste už v stranic v ringu ako dvaja súperi. Čiže... Preto ma to vôbec neprekvapuje. Naše cesty sa rozišli. A čo sa týka pána Hirmana, ja som im jasne komunikoval, pretože ako premiér som sa dohadoval s jednotlivými ministrami, ktorí prichádzali na miesta ministerstiev alebo ministrov po SAS. Som sa dohadoval s jednotlivými ministrami a s pánom Hirmanom, keď som vtedy komunikoval, tak mi jasne povedal, že
pôjde do toho, ale aby som dopredu vedel, že má takúto dovolenku naplánovanú, zaplatenú a teda požiadal, že či môžeme akceptovať, že by na tú dovolenku išiel a ja som s tým súhlasil. Takže preto určite som na ňo nenadával, pretože som vedel o tom, že na takú dovolenku pôjde a prácu do veľkej miery pripravil. To samotné rozbiehanie, však sme sa o tom tu spolu rozprávali aj vo vašej relácii nejedenkrát, tak áno, potrebovalo isté ešte, by som povedal, také dočisťovanie, ten fine-tuning, ako sa zvykne povedať. A som rád, že dnes už tie výzvy bežia, podnikatelia z nich čerpajú a tak toto má byť. Tak keď ste teda nenadávali, tak asi Igor Matovič v tom prípade nemá pravdu, alebo vy zjemňujete tie tvrdenia, o ktorých hovorí on, alebo ako to máme vnímať, lebo takýchto tvrdení je viac menej viacero. Čiže ako toto má občan vnímať, keď počuje na tlačovej konferencii Igora Matoviča a potom mu niečo následne vysvetľujete vy? No, keď sa pýtate na moje výroky, tak ja nič nezjemňujem. Hovorím pravdu, tak ako som to povedal aj vtedy. Takže klame Igor Matovič, že ste nadávali na svojho vlastného ministra, ktorý kvôli vám vstúpil do politiky a do strany Demokrati? Na svojho ministra som určite nenadával. Tak, to je jasná odpoveď. Čiže končí sa takéto obdobie tej hry Fair Play, ktoré trvalo 2 dni od zverejnenia videa? Za mňa som jasne povedal, že budem robiť politiku slušnosti a odbornosti. Na to sa ľudia môžu spoľahnúť. No, Igor Matovič opakovane tvrdil, že je autorom myšlienky rozdelenia OĽaNO na nejakú liberálnejšiu časť, ktorú máte reprezentovať vy s nejakými straníkmi a toho pôvodného OĽaNO, ale že nejakým spôsobom ste sa mu vzdialili, že ste potom už nekomunikovali a tak ďalej. Zdá sa ale, že už napríklad minulý týždeň avizoval vašu útorkovú tlačovú konferenciu, tak nech sa páči, vypočujme si to. Počkajme si možno na nejaký útorok budúceho týždňa, budete vedieť viac, ale v tomto prípade určite ja nebudem ten, ktorý by som mu chcel vyfúknuť nejaké čaro. Takže pre mňa ale hovorím, ja očakávam a s tým som vlastne aj Eda Hegera pred Vianocami oslovil, že bolo by dobre, keď do takéhoto niečoho pôjde, aby spojil, hovorím, KDH alianciu, kde prepadlo skoro 9% demokraticky cítiacich hlasov a aby tieto získal preto, aby sa mafia nevrátila k moci. No ale toto sa zjavne v súvislosti s KDH nestane, veď sme tu mali jasné vyjadrenie pána Majerského. Čiže čo s tým? Mňa to veľmi mrzí. Samozrejme, máme ešte 4 mesiace, dokedy sa odovzdajú kandidátky. Pán premiér, táto dokrutka obsahuje také dve časti. Prvá časť je, ako ste nezávisli od Igora Matoviča, alebo ako veľmi ste od neho nezávisli, keď Igor Matovič informoval vo štvrtok ešte o vašej útorkovej tlačovke. Čiže nejakým spôsobom ste sa úplne odstrihli, alebo nie? Úplne. Čiže tá koordinácia a to oznamovanie cez Facebook a podobne, ako toto máme vnímať? Na jednej strane oznamujete cez Facebook, na druhej strane vám hovorí, že s vami nekomunikujete, že spolu nekomunikujete, potom avizuje útorkovú tlačovku ešte vo štvrtok minulý týždeň. Z tohto môže mať ale divák pocit, že nejakým spôsobom je tento váš vzťah a tento váš krok koordinovaný. Čiže čo poviete na toto divákom, ktorí si môžu myslieť, že ste naozaj OĽaNO 2? Teda ja mám skôr pocit, že ste chceli tým povedať, že Igor Matovič protirečí z toho, čo ste všetko povedali. Ja chcem počuť vašu interpretáciu, pretože on hovorí jednu vec, avizuje vašu tlačovku, ktorú ste naozaj aj mali v útorok. Na druhej strane vy hovoríte, že ste sa nejakým spôsobom odstrihli a divák sa môže naozaj pýtať to, čo sa pýtajú aj opoziční politici, či nie ste len OĽaNO 2. Tak Igor Matovič, ak ste to tam dobre postreli, na jednej strane hovorí, že teda to bola jeho myšlienka, ale tá myšlienka bola úplne iná než to, čo sa zrealizovalo. Na druhej strane hovorí, že som sa mu odcudzil, čiže ak to správne chápem, tak z vašich úst, keď ste to takto popisovali, to pôsobilo, že si protirečí. A ja som jasne povedal, áno, naše cesty sa rozišli. Keď ste sa opýtali, či som sa odstrihol, tak rozchod znamená, že som sa odstrihol. Áno, nie som predseda strany Demokrati z ľuďmi, ktorí podporujú moju víziu. Sme v tom spolu, tú víziu budujeme spolu a prezentujeme občanom. Mimochodom, akým spôsobom ste sa stali tým predsedom Demokratov? Pretože vy ste na tej tlačovej konferencii informovali o tom, že ste mali akýsi snem. Čiže ešte predtým, ako sme mali informáciu o tom, že strana vzniká, tu bol nejaký snem, ktorý sa opieral vlastne o čo? Úplne štandardným spôsobom, pretože sme štandardná strana. A teda bol som zvolený snemom, orgánmi do predsedníctva, stal som sa predtým členom, takže úplne štandardným spôsobom a takto budeme aj fungovať ako štandardná stredová strana.
s pravidelnými zasadnutiami predsedníctva, s pravidelnými zasadnutiami snemu, tvorbou programu, proste úplne štandardné spôsoby. Máte už informáciu o tom, že by ste figurovali v registri politických strán? Myslím, že ten zápis chvíľku trvá. Podali sme to v útorok, takže uvidíme, kedy to zverejne. No to bola taká malá skúška, pretože ja som sa na to pozerala pred reláciou a ešte tam uvedení nie ste, čiže vy ste zatiaľ predsedom strany, ktorá vlastne nie je zaregistrovaná na ministerstve vnútra. Ak sa na to pozrieme, či ste technicky, pokiaľ ide o demokratov. Ale ešte nie je zaregistrovaná s môjim menom. Pod názvom Demokrati. Tak. Rozumiem. A tá druhá časť toho, o čom hovoril Igor Matovič, je akási integrácia, pokus o integráciu, ale konkrétne hnutia KDH a strany Aliancia. A toto zdá sa zatiaľ nepodarilo. KDH vám veľmi otvorene a veľmi naozaj, môžeme povedať, nástojčivo a opakovane odkazuje, že keď ste neprijali tú ich ponuku byť dvojkou na kandidátke, takže jednoducho idú samostatne a nemienia sa spájať. Je to dobrý krok z pohľadu integrácie pravicových síl alebo z pohľadu toho, aby naozaj neprepadli nejaké hlasy vo voľbách? Budete sa ešte pokúšať ich presvedčiť, aby ustúpili od tohto svojho tvrdenia a postoja? Ja som predstavil inú víziu. A ďakujem pekne rádiu, teraz aj občanom opäť predostriem. Politický projekt Demokrati, ktorý sme spoločne vytvorili, vznikal na základe diskusí viacero mesiacov, kde sme sa rozprávali práve s ľuďmi, ktorí sú dnes súčasťou politického projektu Demokrati, na o tom, akú krajinu chceme, aby Slovensko bolo, a akú krajinu chceme nechať aj pre naše ďalšie generácie. Toto je náš cieľ, čiže máme dlhodobú stratégiu, nielen budovania strany, ale dlhodobú stratégiu pre Slovensko. A jasne sme povedali, že chceme a budeme stredová strana a bude založená na spájaní stredopravých strán, ale aj ľudí, ktorí sa stotožňujú s našou víziou. Toto sú dve základné podmienky a na základe tohto diskutujeme s jednotlivými osobnostiami alebo aj ľuďmi a partnermi, pozývame do spolupráce, jednak tí, čo sa stotožňujú s našou víziou, a po druhé budeme a sme stredopravá strana. Tomu rozumiem. Poprosila by som naozaj o takú konkrétnejšiu odpoveď, pretože okrem iného vám aj konzervatívci odkázali, že ste v tej strane prakticky jediný konzervatívec spomedzi tých všetkých ľudí, ktorí sa objavili za vami na tej tlačovej konferencii. Rovnako vám dnes Igor Matovič odkázal, že za vami boli liberáli a dokonca až progresívci, tak toto formuloval. Čiže má zmysel vôbec sa nejakým spôsobom spájať alebo pokúšať o ďalšie rokovania s kresťanskými demokratmi a s konzervatívnymi stranami? Tak to záleží samozrejme aj od nich, pretože na dohodu potrebujete dvoch. Ale zareagujem na to, čo ste povedali. Nie som jediný konzervatívec a to jasne musím pomenovať. V našej strane je veľa konzervatívcov. To, čo ste videli, ja som na tej tlačovej besede povedal, že predstavujem tváre, prvé tváre, predstavujem prvé tváre našeho politického projektu Demokrati. Takže, ale v strane máme výrazne väčšie počty aj konzervatívne zmyšľajúcich ľudí. A to je to krásne na tom, že spájame sa práve preto, že chceme byť stredová strana, ide nám o víziu moderného, úspešného Slovenska a ega idú bokom a chceme vybudovať krajinu, Slovensko, miesto pre spokojný život každého. No ale toto by mi mohol povedať každý, kto by sedel v tomto štúdiu, že chce vybudovať krajinu, ktorá je krásna a príjemná pre ľudí. Čiže naozaj toto nechcem nejakým spôsobom bagatelizovať, ale chcem vás poprosiť, aby sme ustúpili od nejakých možno fráz a boli trošku konkrétnejší. S kým si, pán premiér, viete predstaviť nejaké konkrétnejšie rokovania a čo nás vlastne z tohto pohľadu môže čakať a čo chcete vy ako predseda strany Demokrati? Vás poinformujem o tom, len doplním to, čo ste povedali. Nemohol by vám to tu povedať hockto, pretože nie každý chce budovať stredovú stranu. To dnes paradoxne na politickom spektre chýba. Stredová strana, ktorá je založená na slušnosti a odbornosti, konštruktívnom dialogu a vzájomnom rešpekte, asi by ste nenašli úplne človeka, ktorý by tu dokázal takto sedieť a toto povedať. Tak to ja vám jednu takúto predsedničku o chvíľku ukážem. Ďakujem. A tá teda sa vyjadrila k nejakej vašej spolupráci. Nech sa páči. S Eduardom Hegerom som sa stretla v Bruseli. Sedeli sme spolu pomerne dlho. Mala som pocit, že mu úprimne ide o to, aby sa tie, nazvem to, demokratické sily na tej slovenskej politickej scéne spojili, ale neviedlo to k ničomu konkrétnemu.
tak, že chopíte sa nejakým spôsobom toho, že zlá, budete pozývať na rokovania práve stranu Jablko, a ak chcete ďalšie stredové meno, tak to je napríklad Mikuláš Dzurinda a jeho Modrý. Čiže v tomto zmysle nás čaká nejaké rokovania, čakajú nejaké rokovania, alebo to už nemá zmysel? Čaká. Tak, a k tomu vieme pridať aj nejaký termín, nejaký dátum, alebo aspoň nejaký časový výhľad? Veľmi asi rád. Kedy? Veľmi rád, samozrejme, že pridám. Tak ako povedala aj pani Nicholsonová, komunikovali sme spolu osobne v Bruseli pri poslednom samite, keď som tam bol, a odtedy sme si vymenili viacero správ. Myslím, že sme aj spolu párkrát telefonovali, takže tie rokovania určite budú pokračovať. Ako ste povedali, ide o stredovú politiku, takže určite je to človek, s ktorým máme záujem rokovať o našej vízii. Niečo sme si už povedali na tom stretnutí, keď sme boli v Bruseli. S Mikulášom Dzurindom som sedel minulý štvrtok, kde sme teda rozprávali práve aj o tejto našej spoločnej vízii, a budú pokračovať ďalšie stretnutia. Čakám na jeho správu. Pripúšťate skôr nejakú väčšiu koalíciu alebo jednotnú kandidátku, ktorá povedzme toho 2. júla, kedy to už musí byť jasné, ukáže, že budete všetci 150 povedzme na tej jednej kandidačnej listine? Nevylučujem ani jednu. Čiže som otvorený obidvom možnostiam. V tomto duchu sa rozprávame aj s jednotlivými, či už partnermi, alebo teda politickými subjektami, ale taktiež aj s ľuďmi, ktorí majú záujem ísť na kandidátku, alebo stať sa aj súčasťou strany. To pozvanie samozrejme platí. Ja chcem, aby do tejto strany prichádzali ľudia, ktorí sa stotožňujú s našou víziou a ktorí nám chcú pomôcť aj s programom, či už sú to odborníci, alebo osobnosti pôsobiace vo verejnom živote. Takýmto spôsobom vlastne máme aj v našom predsedníctve Andreju Cocherovú, ktorá je človek, ktorý sa angažuje práve v tej občianskej spoločnosti, a chceme osloviť ďalších na spoluprácu. Takže toto je náš cieľ, budovať robustnú stredovú stranu. No, pokiaľ ide o spoluprácu s Veronikou Remišovou, vy opakovane čelíte otázkam, že či Veronika Remišová bude na vašej kandidátke, či budete spolupracovať so stranou Za ľudí inak ako koaličným spôsobom, ako komunikujete teraz. Strana Za ľudí dokonca čelí otázkam, či sa nejakým spôsobom nerozčesne a či si nevyberiete len niektorých ľudí. Tak ja teraz ponúkam aj výrok pani Remišovej práve po včerajšom rokovaní vlády. Nech sa páči. Ja úplne na rovinu hovorím, že áno, rokovania prebiehajú. Keď budeme mať výsledok, o ktorých vás budeme môcť informovať, tak vás budeme veľmi radi informovať. A určite to bude do 1. júla. Nemám žiadne informácie, že niekto chce odísť. Skôr teraz prijímame ľudí, naberáme nových ľudí. Čelík, pani Žitňanská neodídu od vás? No to už som pýtate 2 roky a stále sú tu. Ako to teda momentálne vyzerá so stranou Za ľudí alebo s konkrétnymi ľuďmi z tejto strany? To je to, čo ste sa pýtali, že či sa teda chopím toho žezla. No tak toho som sa chopil pred niekoľkými mesiacmi, dá sa povedať začiatkom januára, a odtedy vlastne vediem tieto rokovania. Nakoniec to potvrdila teraz aj Veronika Remišová. Takže áno, tie rokovania prebiehajú, a keď bude dohoda, tak vám to určite oznámime. Ako viete, v politike to funguje tak, že pokiaľ nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič, a je dobre oznamovať až závery. A v politike je to o to citlivejšie, a ja teda tento princíp nielenže vyznávam, aj ho často komunikujem, že spoza zatvorených dverí nevynášam, pretože to škodí konečnej dohode, takže tohto sa budem držať aj teraz. Tak viaceré strany oznámili, že čakajú a nevedia zatiaľ, na čom sú, tak práve... Už po útorku vedia. Práve, preto sa na to pýtam. No, pán premiér, aká predstava, vaša predstava je vo vzťahu k OĽANu a k ľuďom, ktorí momentálne reprezentujú OĽANo? Je to napríklad minister vnútra Roman Mikulec, ten otvorene povedal, že teda niečo sa tiež rokuje, o niečom sa rokuje, o niečom sa medzi vami hovorí. Chcete Romana Mikulca ako súčasť strany Demokrati, alebo ho nechávate v úvodzovkách OĽANO spolu s pani ministerkou Milanovou? Tak pozrite, v prvom rade, keď si sa pýtali, Roman Mikulec a pani Milanová sú členovia vlády, takže pre mňa sú to dôležití partneri na spoluprácu, samozrejme z hľadiska vlády. Čo sa týka rokovaní, no tak najprv, pokiaľ sú to členovia OĽANO, tak musia sa oni rozhodnúť, čo chcú robiť, a až potom sa môžem s nimi o tom rozprávať. Takže tam je dôležité, aby sa oni rozhodli. Čiže vy čakáte, aby prišli za vami? To som nepovedal, však sa stretávame každý týždeň na vláde. Tak ale povedali ste, že musia oni čakať, musia oni oznámiť, že čo by vlastne chceli? My sme predstavili našu víziu a oni sa musia rozhodnúť, ktorú víziu chce nasľúvať, ktorej vízie chcú byť súčasťou. Takže v tomto momente sú členmi OĽANO a ja to rešpektujem. A je to na ich rozhodnutí, čo urobia.
a na základe toho budem potom viesť s nimi rozhovory o prípadnom členstve v strane Demokratie alebo prípadnej spolupráci so stranou Demokratie. Posledná otázka k Oľano. Igor Matovič dnes hovoril, že očakával, že približne 1/3 alebo 1/4 ľudí by mohla odísť s vami do novej strany, ale zdá sa, že s vami neodchádza nikto. Znamená to, že sa niečo zmenilo v tom Oľano, že máte menšiu podporu možno, ako ste pôvodne očakávali? Toto ja vôbec neviem, pretože sú to vnútrostranické otázky a ak dovolíte, môžete sa ma pýtať na vnútrostranické otázky strany Demokratie, ale na vnútrostranické otázky Olano sa musíte pýtať už dnes zástupcov Olano. To by ale mohlo platiť v prípade, že by ste sa neuchádzali o podporu týchto poslancov v parlamente, keďže ste predsedom vlády, ktorá je v poverení a hlasovania sa dejú v parlamente a vy tam potrebujete mať nejakú podporu a vy v tejto chvíli neviete, koľko ľudia stoja za stranou Demokratie osobne za predsedom vlády Eduardom Hegerom? Ale to vieme, však to jednotliví predsedovia politických strán koalície jasne povedali, že vyjadrujú podporu našej vláde, vláde, ktorú ja vediem. Takže čo sa týka podpory zákonov v parlamente, mám podporu aj Hnutia alebo klubu Olano, mám podporu klubu Sme rodina, mám podporu poslancov Za ľudí a taktiež mám podporu vlastne poslancov, ktorí z Hnutia Olano odišli a taktiež mám podporu poslanca a kolegu Miroslava Kolára. Takže túto podporu mám. Takú istú, zrátanú, to je to, čo sa týka, ale vy ste sa pýtali na vnútrostranické otázky. Teraz sa opýtam ešte raz na stranu Oľano. Čiže tam je tých 10 odídených poslancov. Máte nejaké informácie, že ten klub Oľano by sa nejakým spôsobom mohol rozčesnúť, že by viacero poslancov teraz prešlo k vám, alebo nie? Stranu Oľano, ktorej zostal nejaký zvyšok poslancov, 37 z ktorých časť vás bude alebo nebude podporovať nejakým spôsobom, pretože to je otázka tej podpory, ktorú máte v parlamente, pretože ano. Asi máte záujem, aby vám tam prechádzali zákony. A túto podporu mám. Čiže uspokojíte sa s tým, že nebudete vedieť, koľko presne poslancov za Demokratov máte dnes v parlamente. Nie, aby ste ma rozumeli, trošku aby sme si to teda vysvetlili a rozdelili. Máte poslancov, ktorí sú v jednotlivých kluboch a hlasujú za zákony koalície. Stretáva sa koaličná rada každý týždeň, ktorej som členom a ktorá sa naďalej stretávať bude. A jednotliví predsedovia týchto strán povedali, že budú naďalej podporovať vládu Eduarda Hegera do predčasných volieb. To znamená, že keď sa pýtate, akú bude mať podporu na vládne zákony, tak bude mať podporu 37 poslancov klubu Olano, bude mať podporu 18 poslancov, myslím, strany Sme rodina, bude mať podporu 3 poslancov strany Za ľudí, bude mať podporu 10 poslancov občiansko-demokratickej platformy a vlastne kolegov z Demokratov. A zároveň bude mať podporu nezaradených poslancov Martin Klus, Miroslav Kolár, tak ako to bolo aj doteraz, predpokladám. Takže toto je podpora v parlamente. Vy ste sa ešte pýtali. Ja som sa pýtala, koľkých tam máte Demokratov. Exaktnú odpoveď som sa viac menej nedočkala. Očakávala som, že mi poviete konkrétne číslo, ako bola v minulosti Pelého 11, ako sa o tom hovorilo. Takže či máte nejakú ďalšiu podporu s radou Oľano. K tomu smerovala moja otázka, ale teda odpovedali ste takýmto spôsobom. Tak som pán premiér, to presne napočítal. Áno, ale tak to stále nie sú Demokrati. Pán premiér, prečo ste na to čakali až teraz? Vyčíta vám to aj SAS, že ste tú stranu založili prakticky až teraz, po 3/4 roku konfliktov, po problémoch s SAS, po tom, čo sa vám rozbila vláda. Nemohlo to prísť skôr? No, nemohlo to prísť skôr a ja som jasne povedal, že za posledné mesiace som viedol intenzívne rokovania práve so svojimi partnermi, s ktorými sme založili spoločný politický projekt a práve tie rokovania dospeli do bodu, že sme tento spoločný politický projekt založili. Takže rokovali sme a keď sme našli bod, že áno, teraz vieme ísť spolu, ideme spolu, spájame to, vytvárame spoločný projekt Demokrati, tak sme ho vytvorili, v útorok sme ho predstavili a odteraz už máme spoločný projekt. A čo je na tom veľmi pekné, že nie je to o tom, že teraz my zakladáme nejakú novú stranu a pridávame do tej ponuky a rozbijame, roztriešťujeme to. Vôbec nie. Práve naopak. My to spájame, konsolidujeme to. Jasne sme povedali, že jednak staviame na skúsenosti, veď také mená ako Jaroslav Naď, Rastislav Káčer, Karel Hrman alebo Ján Budaj a ďalší sú jasnou ukážkou toho, že staviame na skúsenostiach, sú to skúsení ľudia. Zároveň títo ľudia, keď si zoberte, niektorí ani neboli predtým v politike, je ukážka toho, že spájame sily. A to posledné, že ega išli bokom. Takže toto je ten nový rozmer tej politiky, ktorú prinášame, stredovú, spájanie
A... No, nechala som vás to síce dopovedať, napriek tomu si váš bývalý koaličný partner myslí, že to váhanie bolo pridlhé a ako manažer ste prišli o veľa. Nech sa páči vyjadrenie Richarda Sulíka. Keby sa k tomuto kroku Eduard Heger odhodlal pred pol rokom, tak mohol mať funkčnú vládu so 4 výkonnými ministrami za SAS. Nemá Richard Sulík pravdu? Absolútne nemá. A poviem vám prečo. Pretože Richard Sulík to zakladá na nejakom svojom predpoklade, ktorý vôbec nie je pravdivý. Ja som jasne povedal, že ak by som Richard Sulík teda poprvé nemusel vôbec odísť a ak by som vtedy Igora Matoviča dal dole z postu ministra financií, tak by sa klub Olano rozpadol a v takom prípade by som mal ešte menej poslancov, ako som mal s poslancami strany SAS. Takže Richard Sulík sa v tomto mýli. Naopak, Richard Sulík, keď ste ho teda nazvali manažerom, tak urobil jednu veľkú manažerskú chybu, pretože namiesto toho, aby zabojoval o svoje riešenia, tak opustil funkčnú koalíciu a funkčnú vládu. Nielenže ju opustil a tým vlastne oslabil a vytvoril menšinovú. To bol prvý krok, ktorý urobiť nemal. A po druhé, povalil túto vládu. Bez toho, aby mal plán B. No, na druhej strane, pán Heger, tá koncovka je aká? Taká, že ste opustili toho Igora Matoviča, ste dnes v inej strane a klub Olano je aj tak rozdelený. Čiže jedna štvrtina ho prakticky opustila. Čiže preto je na mieste otázka, že či naozaj v tomto zmysle Richard Sulík nemá pravdu a že či ste nemuseli urobiť iné manažerské rozhodnutie. Rozumiem tomu správne, že si za tým prečo, stojíte. A poviem vám prečo. Nie, ale to je akože veľmi logické. My sme, pre nás bolo veľmi náročné potom vlastne presadzovať tie jednotlivé reformy, pretože ak si spomeniete, plán obnovy má svoje milníky a my potrebujeme schvaľovať jednotlivé legislatívu. A na jeseň sme potrebovali schváliť ďalšiu legislatívu. Richard Sulík to dosť výrazne ohrozil. OK, našťastie zahlasovali potom za tento zákon, ale to je presne o tom. Ja som nechcel, aby sa tá vláda rozbila už na jeseň, respektíve v septembri. Ja som vôbec nechcel, aby sa rozbila. Veď ona by sa ani nerozbila, keby ju Richard Sulík nerozbil. Čiže Richard Sulík jednak poprvé rozbil koalíciu, potom rozbil vládu, bez toho, aby mal nejaký plán B. A k tomu to vôbec nemuselo prísť. Ak by som ja, Igora Matoviča, dal dole z funkcie ministra financií, tak by sa tá vláda, aj tá koalícia rozbila o mnoho skôr. No. A toto je fakt. Takže preto som to nemohol urobiť skôr. Vy ste dnes v spore s Richardom Sulíkom, čiastočne s Igorom Matovičom, napriek tomu ste vylúčili budúcu povolebnú spoluprácu so Smerom, s SNS, s Republikou, s SNS a aj s Hlasom. Nie je toto jasná cesta do opozície, ak sa dostanete do parlamentu? Vôbec nie. Vôbec to nemusí tak byť. Ja si myslím, že na Slovensku je dosť demokraticky zmyšľajúcich voličov, ktorí chcú práve podporiť stredovú politiku, jasnú alternatívu, ktorá je založená opäť na slušnosti a odbornosti, na spolupráci. To je to, čo ja prinášam so svojimi kolegami. To je ten rozmer, ktorý tu chceme jednoznačne ponúknuť občanom. Takže vôbec si nemyslím, že toto je nejaká cesta do opozície. No na druhej strane ste povedali, že chcete byť opakovane premiérom. Vylúčili ste drviu väčšinu súčasného parlamentu, preto sa na to pýtam. Pozor, prepáčte, dajte si pozor prosím na vyjadrenie. Ja som nevylúčil drviu väčšinu súčasného parlamentu. Vylúčil som súčasnú opozíciu, ktorá pozostáva z dvoch pilierov. Jedno sú extrémisti. Myslím, že každý chápe, prečo sme vylúčili extrémistov. Sú to ľudia, ktorí tu bojovali proti všetkým opatreniam počas covidu. Nahovárali ľudí, aby nedržiavali opatrenia a tým ohrozovali svoj vlastný život. Dvaja moji priatelia takto zomreli, pretože naleteli konšpiráciám počas covidu. A je mi to veľmi ľúto, lebo to boli otcovia naozaj viacerých detí v rodinách a skvelí manželia. A zároveň to boli ľudia, ktorí bojujú aj teraz proti pomoci Ukrajine, čo je náš sused. A od toho, či ten sused tomu bude... Tomu rozumiem, pán Heger, stále je to nadpolovičná väčšina parlamentu, pokiaľ ide o nejaké nastavenie preferencií a toho, ako zatiaľ vyzerá to budúce Pani zloženie parlamentu. Chcem vás opraviť, nie je to nadpolovičná väčšina parlamentu. Táto opozícia má 53 poslancov, ak sa nemýlim. 53 poslancov zo 150. Takže nie je to nadpolovičná väčšina poslancov, je to tretina poslancov. Len aby sme si vyjasnili časti, čísla. A tá druhá časť opozície je Smer a Hlas. Strany, ktoré nevedia vysvetliť svoje financovanie, disponujú majetkom, no, na ktorý si nezarobili. No, nezneužívame situáciu, že ste tu sám, no, pán Heger. Na druhej strane už ste a priori predsedom menšinovej vlády, čiže už z tohto môžeme
nejakým spôsobom vychádzať. Nech sa páči, dokončite vetu a ideme ďalej. Ja som chcel dokončiť, že vylúčil som súčasnú opozíciu, vylúčil som jednak Roberta Fica a Petra Pellegrini som vylúčil preto, pretože jeho morálny kompas poznáme za posledných 12 rokov a ľudí, ktorých má vo svojej strane. Títo ľudia boli pri všetkých tých kauzách, ktoré sme za posledných 12 rokov ich vlády zažívali, ku ktorým sa dnes ich vlastní nominanti priznávajú a ktorí sami rozkrývajú. Pán Imrece bol nominant v strany, kde Peter Pellegrini bol dvojka tej strany. A tento pán jasne hovorí o tom, že bral 200 000 eur ročne, myslím, že od pána Brhela alebo Výboha, za to, že teda dohadzoval. Pán Heger, ja opakujem, nezneužívame v tomto zmysle situáciu. Na druhej strane opoziční voliči sa môžu pýtať, či vy ste nejakým spôsobom morálne správne ukotvení, ak predlžujete agóniu tejto vlády, nie ste za predčasné parlamentné voľby v skoršom termíne a ako vám odkazuje opozícia, mienite tie vládne bavoráky využívať až do konca septembra a robiť napríklad takýmto spôsobom aj kampaň demokratov. Je to správne? Je to morálne? Myslím si, že je úplne správne doviesť krajinu do predčasných volieb zodpovedne a práve v tomto čase. Takže to je určite správne. A keď hovoríte, že predlžujem agóniu, práve naopak, ja počas tohto obdobia intenzívne pracujem na tom a teraz sme predložili znovu do parlamentu ďalšiu legislatívu z hľadiska reformy vzdelávania základného školstva a predškolského školstva, ktorý je jednak súčasťou plánu obnovy na to, aby sme mohli naplňať naše milníky. A chcem tu povedať jasne, že Slovensko patrí medzi top 7 krajín v celej Európskej únii, ktoré požiadalo už o 2 žiadosti o platbu aj dostalo a zároveň, ktoré si plní svoje milníky. Iné krajiny z 27, 20, ešte sú neni ani zďaleka tam, kde sú. A čo sa týka čerpania, sme taktiež v top. Sme najlepší v celej V4. Takže to len, aby ste rozumeli. A toto je dôležité práve pre tú stratégiu Slovenska a vlastne v tom, aby sme pokračovali v jednotlivých reformách toho investičného dlhu, ktorý tu zanechali predchádzajúce vlády. A schválne nebudem hovoriť do toho, aby ste teda opäť nehovorili, že to neni voči ním fér. Takže práve preto je zodpovedné, aby sme toto volebné obdobie dovládli až do predčasných volieb. No, na druhej strane sa tu opäť objavila možnosť úradníckej vlády. Opozícia vyzýva na to, aby teda ste sa nejakým spôsobom, alebo aby sa pani prezidentka chopila žezla a vymenovala úradnícku vládu. Napriek tomu, že voči úradníckej vláde vládol v minulosti dešpekt a nemala by podporu, pokiaľ by teda žiadala do 30 dní o dôveru. Tak nech sa páči, vypočujeme si opozičných lídrov. Samozvaná politická strana, ktorá má 7 kresiel zo 16 vládnych pozícií, si ide teraz robiť z vládnych limuzín svoju predvolebnú kampaň. Ak ani takéto politické hulváctvo, aké nám tu predvádza Eduard Heger, ak nie je dôvodom na okamžité odobratie poverenia Hegerovej vlády, tak neviem si predstaviť, čo ešte iné by ním malo byť. Toto je presne príležitosť, okamih alebo dokonca nutnosť, kedy prezidentka Slovenskej republiky mala povedať, bohužiaľ, úradnícka vláda. Nie je naozaj, pán premiér, fér sa teraz dohodnúť s pani prezidentkou, že idete čestne do kampane, majme tu na chvíľu úradnícku vládu a odmávajme v parlamente ten júlový termín volieb? Pani redaktorka, počuli ste, čo povedal pán Pellegrini? Počula, nech sa páči, čo povedal, myslíte. Samozvaná politická strana. Ja sa pýtam, akú legitimitu má v parlamente strana Hlas? Vznikla takým istým spôsobom ako vy. To je síce pravda, ale naozaj nie je vo vláde a nerozhoduje o verejných financiách, preto tá pozícia je diametrálne odlišná. Dovolím si vám protirečiť. Nie len, že rozhoduje, ona ich aj devastuje. Pretože návrhy, ktoré dáva do parlamentu, strana Hlas musela zachraňovať ex-koaličná strana SAS, ktorá zachraňovala ich návrh, ktorý mal rozvrátiť verejné financie. Takže a nakoniec bol tak zle napísaný, že ešte je možné, že aj poškodí dôchodcov budúci rok. No tu by sme sa mohli naozaj sporiť, keďže sme parlamentnou demokraciou. Parlament je nadriadený vláde, aj keď vládnete vy. Čiže toto by bola naozaj taká technokratická debata. Ja som reagoval na opozíciu, ktorú ste pustili a teraz teda môžem na ňu reagovať, lebo tu zazneli Hlas. A oni povedali, že my sme samozvaná politická strana. Vy ste sama povedali, že oni sú tým pádom tiež samozvaná politická strana, lebo sú v parlamente a neprešli voľbami. Ja som prešiel voľbami takisto ako pán Pellegrini, čiže mám takú istú legitimitu. Som premiér v poverení a som veľmi rád, že pani prezidentka dnes jasne povedala, že to,
že som v novom politickom subjekte, vôbec nie je prekážkou toho, aby som mohol byť v poverení. O to viac, že mám podporu politických strán, ktoré sú súčasťou koalície. A zároveň povedala, že ak, a ona to jasne pomenovala, bude sa pozerať na zlyhania, ale nie na to, v akom som politickom subjekte. Skúsim položiť tú otázku takým občianským spôsobom. Je fér voči občanom, ktorí naozaj vidia, povedzme aj to zdražovanie v obchodoch, že budú platiť letné prázdniny poslancom a možno, ak nebudete pracovať, tak aj členom vlády, aby sa nejakým spôsobom dopracovali politici až do tých septembrových volieb? Je to fér? Minimálne tí poslanci majú 4,5-tisícové platy. Ďakujem veľmi pekne. Ste naozaj takáto krásna kapciózna otázka, ale teraz, aby som vám odpovedal. Povedali ste, tak že v lete... Buďme férovi a nehodnotneme si vlastné otázky. Ste tu naozaj sám. Dobre, ďakujem. Tak povedali ste, že nebudem, že ak nebudem pracovať v lete. To je úplne absurdné. Ja v lete budem pracovať a ja za každý mesiac pracujem okolo 300 hodín. A to si píšte, že aj v lete budem pracovať, pretože túto krajinu chcem doviesť do predčasných volieb a splniť všetky úlohy, ktoré táto vláda má do termínu volieb. A druhá vec, povedali ste, že poslanci budú poberať plat. Viete, poviem vám jednu veľmi, a chcem to aj divákom, aby to zaznelo, lebo takto klame opozícia. Poslanci sú vždy zvolení na nejaké obdobie a po nich sú zvolení hneď ďalší poslanci. Nie je dňa, kedy by nejaký poslanec nebol platený. Každý deň v tomto roku je 150 poslancov platených. Ide o to, ktorí sú to poslanci. Ale v lete, keď nezasadá parlament, tak tí poslanci sú platení, či sa volajú tak alebo onak, sú platení, hoci je leto. Čiže či budú tomu rozumiem, je to trojmesačné alebo... voľno. Ja som sa dnes naozaj pozerala na zoznam schôdzi, ktoré tam sú. Mnohí tí poslanci sa nedostanú do parlamentu a mnohí z nich nebudú robiť odpočet, čo každý jeden deň urobili pre občana, aj keď naozaj nespochybňujem týždňovú dovolenku v lete. Za 4 roky alebo 3,5 roka svojho volebného obdobia. No, pán premiér, poďme ďalej k tomu, aké sú vaše úlohy do volieb. Chcem ešte len vysvetliť, aby teda tu neostalo nezodpovedaná tá otázka. Každý rok v lete sú parlamentné prázdniny. Takže takisto budú aj teraz, čiže to nie je v ničom odlišné. A preto, keď sa teda jasne hovoríte, že poslanci budú poberať plat, tak či budú poberať tohto volebného obdobia, alebo budúceho volebného obdobia, aj tak budú v lete poberať poslanci plat, napriek tomu, že nebudú chodiť do parlamentu. Ja k tomu len doplním, že toto naozaj každý jeden rok novinári veľmi intenzívne kritizujú. Pán premiér, do konca volebného obdobia vás teda čakajú nejaké úlohy. Taký ten najvykričanejší rezort je rezort zdravotníctva. Odišiel nám minister Lengvarský, stratil poverenie. Vy ste toto poverenie prevzali. Bude tam nový minister Palkovič. Od budúceho týždňa aj NKÚ vám v stredu na rokovaní vlády, konkrétne predseda Ľubomír Andraši, povedal, že sú tam výrazné medzery. Tá správa hovorí veľmi jasne, meškáme pri záchrankách, meškáme pri pláne obnovy, meškáme pri rásochách a podobne. Čo s tým chcete urobiť? Ako chcete zachrániť tie finančné prostriedky? Na druhej strane pán Andraši na rokovaní vlády ocenil kroky tejto vlády, že sa o to naozaj veľmi zaujíma, že je to vláda, ktorá berie zdravotníctvo ako svoju prioritu. Ale tak to je jej povinnosť. Brať zdravotníctvo ako prioritu? To je povinnosť každej vlády a žiaľ, boli tu 17 rokov vlády, ktoré to ako svoju povinnosť nebrali. A tak preto hovorím, že pán Andraši ocenil, že táto vláda to má ako svoju vysokú prioritu a robí všetky kroky, aby dostala zdravotníctvo do formy, keď to poviem tak ľudovo, ako ste povedali. Takže a preto sme pristúpili k jednotlivým krokom, veď preto aj pán minister musel skončiť, pretože už mu dochádzal rezortu, dochádzal pod jeho vedením dých, keď to poviem tak obrazne. A preto prichádza pán Palkovič, aby dobehol toto zameškané, ktoré tam pod pánom Lengvarským vlastne čiže nastalo. Čiže budú rásochy z plánu obnovy, alebo ich budeme platiť z vlastného? Nie, pán premiér, ešte otázka MIGov. Prichádza tu návrh z dielne Igora Matoviča, ale hovoria o tom viacerí poslanci, aby sme jednoducho zmenou ústavy dali právomoc pani prezidentke. Pani prezidentka hovorí o tom, že sa politici nemajú skrývať, a to je citácia za jej sukňu. Akým spôsobom pošleme tie MIGy na Ukrajinu? A podarí sa to? Nebudeme ich mať v úvodzovkách zaparkované až niekedy do novembra, kedy sa Žezlachopinová vláda bude to schopná sprocesovať? Samozrejme, my sme na to pripravení, čakáme na schválenie uznesenia v parlamente. Toto je, myslím, že najrýchlejšia, najjednoduchšia cesta. Je potvrdená aj viacerými ústavnými právnikmi, takže takto to treba urobiť. Budúci týždeň začína schôdza. Predpokladám, že by to mohlo byť uznesenie hneď v úvode schôdze.
Myslím si, že veľká väčšina poslancov v parlamente avizovala, že toto podporí. Čiže stačí parlament, nemusí to parafovať pani prezidentka, tak ako to žiada Igor Matovič? Nie, myslím, že to vôbec nie je potrebné. Ešte posledná otázka. Je tu veľká časť občanov, ktorí naozaj cítia významným spôsobom energetickú krízu, cítia infláciu a mnohí z nich nedostali žiaden z tých príspevkov. Žiadala o to aj pani prezidentka, pán minister Krajniak. Tak to chcete asi niečo nepovedať. Počkajte, pán minister, ja viem, čo chcem povedať, pán premiér. Pán minister Krajniak bol u pani prezidentky a má jej ponúknuť nejaké riešenie. Toto nám povedal dnes vo vzťahu k občanom, ktorí teda nedostali nejakú formu pomoci. Nech sa páči. Do konca marca by sme potom vedeli povedať, že k akým konkrétnym krokom pristúpime. Nie je tá situácia, chvála Bohu, až tak akútna z toho dôvodu, že vidíme, že iba veľmi malý počet ľudí bol taký, ktorý by nedosiahol na žiadny typ z tej inflačnej pomoci. A napriek tomu budeme to riešiť, aby naozaj každý, kto potrebuje pomoc, dostal nejakú pomoc od štátu. Čiže ako ešte mienite pomôcť jednak tým najnúcnejším a jednak povedzme ľuďom, ktorí kupujú drahé potraviny, Robert Fico avizuje, že teda chce, aby sa obmedzili marže reťazcov, čiže čo mienite pre občanov urobiť do konca volebného obdobia? Ja sa chcem ospravedliť aj divákom, aj vám, lebo prečo som povedal, že asi viem, že, na čo chcete poukázať, lebo ste mi hovorili, máme minútku, pán Heger. Sme sa rozprávali pred reláciou, že budete sa na toto pýtať. Takto, čo sa týka domácnosti a energií, tak domácnosti ceny elektriny ostali vo výške minulého roku, čiže tam nedošlo k žiadnemu narastu. Čo sa týka plynu a tepla, tam bol nárast do 15%, čiže sme v tomto naozaj najlepší na Slovensku, najlepší v Európe. Nikto v Európe nemá také ceny. Čo sa týka drahých potravín, tak ako povedal, pre tých najdôležitejších, pán minister pripravuje nejaké opatrenie, ktoré predstavíme, keď bude. A rodinám vlastne sme dali 200 eur na dieťa. Čo sa týka dôchodcov, ešte bude rodičovský bonus v máji. Tak ďakujem veľmi pekne, to boli posledné slová. Dámy a páni, vidíme sa v útorkových analýzach na Hrane, ale aj o 22.30 na JOJ24, kde odpovieme na vaše otázky. Majte sa fajn zatiaľ, dobrú noc. Pekne.